Trvá 3 týždne, 21 dní. Stále príjemnejšie. Proteínové tyčinky, proteíny, bezkalorické dochucovadlá, to všetko je fajn, ale nie je to esenciálne, priatelia. Čo v skutočnosti pre výsledky a zdravie potrebujete, je založiť vaše stravovanie na základných potravinách, ktoré naozaj sú jednoduché. Zelenina, mäso, ovsené vločky, rýža, zemiaky. Tie špeciálne fitness potraviny sú až druhoradé. Nimi doplníte ten zdravý základ. Let's put some feet to our faith, cause we get the life that we choose. I feel like we getting complacent, trying to go keep. Mám pre vás protip. Keď chcete ušetriť nejaké kalórie na prílohe a nechcete pridávať na zemiaky olej, aby sa vám to nepripieklo, tak je dostať, kúpiť papier na pečenie, ktorý je vlastne už aj nastrihaný. Takto. A vy ho len položíte na ten plech a pozrite, ako pekne tie zemiaky idú z toho dole. A nemusíte potom umývať plech, vám ostane úplne čistý, aby ste ušetrili kopec kalórií. To isto môžete upiecť aj patáty. Hovorí sa, že trvá 3 týždne, 21 dní, než si vybudujete. We saying we can do better, but we'll never do it.
We say we wanna see change, but we don't ever wanna step into a lie. Let's put some feet to our faith, cause we get the life that we choose. I feel like we getting complacent, trying to go keep it moving. Just do it. Tak vám to skúsim povedať znovu, zatiaľ čo si vypijem proteín po tréningu. Trvá 3 týždne, priatelia, kým si vybudujete nové zvyky. No trvá len 2 týždne, kým vám nové zvyky prestanú byť nepríjemné. To znamená, že prvých 14 dní akejkoľvek zmeny je vždy najťažších. Keď sa dostanete cez toto obdobie, tak potom to začína byť jednoduché. Pretože svalovice, cez ktoré sa vám nechcelo ráno stávať z postele, už nie, že prestávajú byť intenzívne, ale vy ich už úplne prestávate cítiť. Takisto skorý budík, ktorý vám bol veľmi nepríjemný, tak už zrazu zistíte, že vstanete a nemáte s tým žiadny problém fungovať od tej 6, 7, 8, kedykoľvek si ho nastavíte. Alebo v tej strave, keď už 2 týždne idete nejaký režim, má tú hlavu a petu, vyberáte lepšie potraviny, sú zdravšie, sú plnohodnotnejšie. Tak ako vám na začiatku neboli chutné, pochopiteľne po tej pici, cestovinách, hamburgeroch, ako zelenina, ktorú ste dovtedy možno v takom množstve nejedli, alebo rýža, alebo zemiaky, alebo ovsené vločky, alebo čokoľvek, čo vidíte aj vo videách, tak ako sme hovorili aj skôr vo videu, postupne v nich nachádzate chuť. Po tých 14 dňoch zistíte, že vám nerobí žiadny problém z týchto potravín si vytvoriť základ vašich celých dní. Po 14 dňoch takisto začínate na sebe sledovať prvé výsledky, čo vás začína motivovať. Takže, ak je deň 12 a vy premýšľate nad tým, že to idete zabaliť, lebo sa vám to zdá ťažké, tak toto som vám chcel povedať. Na toto video by to bolo všetko, priatelia. Ak vám prišlo nápomocné, nezabudnite mu dať palec hore a ja sa už na vás teším opäť z ďalšej epizódy. Dovtedy sa majte pekne, priatelia. Keep pushing. Bring a lie thorn, ain't no giant, I ain't gon' fire on. Catch a fade, you, I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am icon, y'all are wide wrong. Think that I'm a wrecking cyborg, so ain't nothing to it, though. This is on me, ain't got much to